Okienko z Todosu. V okienku Todos ideme hodnotiť prvý víkend, ktorý už máme za sebou v rámci tohtoročného seriálu Toyota GR Yaris Cup na pretekoch automobilov do vrchu, ktorý celý zabezpečuje firma Todos. A ja som veľmi rád, že tu šéf týmu Todos Racing a konateľ spoločnosti Todos Peter Vojtko je s nami. Dobrý deň. Dobrý deň. No a je tu aj manažér, ktorý má na starosti jednak techniku, jednak prípravu jazdcov a všetko, čo k tomu patrí. Jaro Homola, vítaj. Ahojte. Poďme sa teda porozprávať o tom víkende, ktorý máme za sebou na Slovakia Ringu. Rovno poviem, že veľmi milosrdná, široká, krásna trať, kde sa dá skúšať technika. Nie je síce typická pre preteky automobilov do vrchu, ale chlapi, ako teda tento prvý víkend dopadol? No tak dopadlo to nad naše očakávania. Podarilo sa nám odjazdiť s prvými výhercami tej jazdy, čo je teda hlavnou myšlienkou od konzoly do kokpitu. Hlavná myšlienka nášho tímu. Dopadlo to, ako som už hovoril, nad naše očakávania. Auta fungovali fantasticky. Prvé zážitky tých, nazvime to amatérov, alebo prvýkrát sediacich jazdcov v závodných autách boli nadšení a sme strašne spokojní. Úprimne vyvolalo to celkom slušnú aj pozornosť, pretože dlhé roky sme tu nemali takéto pohárové podujatie, takýto seriál, ale boli tam aj také drobučké obavy vždy, keď sa zahrávame s touto technikou. Čiže dôkazom toho, že ten výber bol dobrý, že nikto nemal problémy. V podstate my sme stvorili pretekárske auto zo sériového auta. Chceli sme vlastne sprostredkovať ten zážitok bežnému človeku z ulice od sériového volantu, čo sa vlastne aj podarilo. Čiže máme taký mix pretekárov. Prví traja nejakí sú na troch autách takí profesionálnejší, ktorí robia výsledky do celkového hodnotenia aj do jednotlivých hodnotení v triede. A zároveň máme ľudí či už od konzoly, to znamená z digitálneho motorsportu, ktorí priamo vstupujú do toho našeho seriálu, dostávajú na jeden deň voľnú sedačku alebo na jeden víkend a plus máme ľudí, ktorí sa len hlásia a ktorým dávame možnosť, ktorí by možno nikdy v živote nedostali šancu jazdiť v tomto seriáli, čo sa stalo unikátne prvýkrát v celej ére motoršportu, čo si ja pamätám. Poďme trošku hodnotiť aj tú atmosféru, aj pretekov, aj toho záujmu, ktorý bol citeľný. Konec koncov v tom DP bolo vidieť samozrejme celý Toyota GR Yaris Cup, takže aká bola tá atmosféra? Atmosféra fantastická, veľmi veľa hostí. Treba povedať, že aj Slovakia Ring urobil úžasnú robotu a bolo tam mimoriadne veľa štartujúcich v ten prvý víkend, takže všetko to bolo fajn. A keďže Jaro Homola je veľmi skromný človek, musím ho pochváliť ja, vďaka nemu a jeho prístupu a práci s jazdcami našimi, tak sme mali aj výborné výsledky. Naši jazdci boli na stupienkoch víťazov. Na stupienkoch víťazov znamená v tom hodnotení majstrovstiev Slovenska, aby sme si rozumeli. Čiže nie len v hodnotení samého Yaris Cupu, pretože vy máte vlastne to svoje vlastné hodnotenie. A áno, títo jazdci nie, že sa neprepadli vo výsledkovej listine, ale celkom zaujali aj svojimi výkonmi, napriek tomu, že tá skladba je naozaj rôznorodá. Ešte raz si vysvetlíme, odkiaľ vlastne jazdci pochádzajú. Takže máme tam zmes rôznych jazdcov, máme 6 pretekových aut, to je náš tím. 3 autá jazdia jazdci, ktorí jazdia celosezónne, čiže seriózne sa uchádzajú o nejaké výsledky v tom slovenskom pohári a zároveň teda aj v hodnotení nášho Toyota GR Yaris Cupu. A ďalšie 3 autá sú určené na jedno auto teda je určené pre výhercov, to znamená záujemca, ktorý nemusí mať žiadne skúsenosti s pretekaním, sa môže prihlásiť cez našu webovú stránku, vyplniť formulár a bude zaradený do výberu, do zlosovania, to nazvíme, a môže získať jazdu. Takisto tam dávame možnosť za bezkonkurenčne nízke ceny, aby si záujemca zaplatil a mal istotu, že sa povozí, môže si zaplatiť jeden víkend pretekový. A takisto ponúkame stále ešte možnosť kúpiť si alebo prenajať si takéto auto aj na celú sezónu. A plus teda jedno auto ešte obsadzujeme vždy nejakými celebritami, influencermi alebo proste nejakými mediálne známejšími hostiami. Paralelne s našim reálnym pretekaním beží pretekanie Toyota GR Yaris Cupu aj v digitálnom svete a výherca vždy pretekov, ktoré predchádzajú tomu jednotlivému preteku reálnemu na
pretekárskych tratiach do vrchu, bude mať umožnený štart, automaticky dostáva štart v nasledujúcich pretekoch do vrchu. To znamená, že najbližšie, keďže preteky už na Drolici, ktoré nás čakajú, nie sú na území Slovenska, tak najbližšie sa takýto pretekár objaví v Ožďanoch v našej sedačke. Okienko z Todosu. Pokračujeme na tému novinky na pretekoch Automobil do vrchu v rámci majstrovstiev Slovenska, a to je Toyota GR Yaris Cup, ktorý postavili v týme Todos Racing. Spolu s nami je tu aj šéf týmu Peter Vojtko, ktorý v podstate stál za tou myšlienkou umožniť jazdcom zajazdiť si. Aký to vyvolalo záujem? Pretože predpokladám, že ste neboli si úplne istí, že aký bude záujem o tento produkt. Tak záujem je, dá sa povedať, obrovský. Záujemcov o získanie tej pretekovej jazdy zdarma máme aktuálne registrovaných asi cez 200. Takže na jednej strane ma to teší, na druhej strane ma trošku mrzí, že máme bohužiaľ iba 7 víkendov, takže iba 14 šťastných ľudí bude vybratých, takže budeme mať asi mnoho tých sklamaných, ale keďže tento projekt nie je projekt na jednu sezónu, minimálne na 5 rokov sme tento projekt stvorili, takže tí, čo nebudú vylosovaní v tomto roku, nech nestracajú nádej, aj v ďalšom roku bude šanca. To sú tí, ktorí sa môžu zapojiť do tohto žrebovania. Mimochodom ďalšie informácie, podrobnosti na stránke www.todos.racing.sk, všetko, o čom hovoríme, si tam môžete pozrieť v pokoji pri počítači, čiže aj tam si nájdete spôsob, ako sa zapojiť do tohto žrebovania, a na druhej strane sú tam aj zmluvní jazdci, tak povedzme, aký je záujem o tú zmluvu jazdiť pre Todos Racing. Ponúkame tiež produkt prenajmu pretekového auta na víkend. V tom prenajme je to ako úplne all inclusive, čiže človek naozaj príde, my ho ovlečieme, vyškolíme, vystavíme mu licenciu, potrenujeme ho trošku a ide pretekať. Samozrejme auto, mechanici, celý ten technický tím, pohonné hmoty, pneumatiky, všetko je all inclusive v cene, a takýmto spôsobom má ten jazdec istotu, že si zajazdí. Zároveň, čo je veľmi podstatné, budeme tak za každého takéhoto jazdca, ktorý si to chce zaplatiť, budeme vďační, pretože pomohol nám podporiť tú myšlienku hlavnú, aby sme tých mladých ľudí mohli dostať zdarma do tých aut. A ja by som ešte len dodal, že pred Slovakia Ringom panovala taká určitá nedôvera, že to nestihneme, že tie auta nebudú dobré, že to bude len pre nejakých amatérov, a opak je pravdou, čiže my ten najväčší záujem čakáme až teraz. Že to, keď to ľudia naozaj je to hmatateľné, je to viditeľné na tých fotografiách, že sa to zrealizovalo, a teraz čakáme, že bude najväčší záujem, pretože to existuje. Ja len teda doplním, kde sa bude jazdiť. O pár týždňov je to Ústecká 21 v Českej republike. To je vlastne jediné podujatie, ktoré mimo územia Slovenska, ostatné sú všetky na Slovensku, v polovici júna v Ožďanoch, začiatkom júla Čierny Balog, koncom júla Pezinská Baba, začiatkom augusta Jankov Vršok a mesiac na to Huty. Čiže množstvo možností aj vidieť týchto jazdcov a vidieť veľmi pekné autá, ktoré majú za sebou teda prvé podujatie, a na Jara Homolu otázka, či teda idete niečo meniť, pretože buďme realisti, zber dát z toho úvodného podujatia je určite pre vás veľmi užitočný. Tak samozrejme je to dôležité pre nás, dokonca sa uvažuje o tom, že by sme teoreticky stvorili už aj 7. auto, čiže ak to budeme stíhať, tak urobíme všetko preto. Ešte jednu vec, ktorú by som možno nepriamo neodpoviem na tvoju otázku, ale chcel rozšíriť, my dávame príležitosť aj mechanikom. To znamená, že máme tam jedného učňa, ktorý je vyučený za automechanika, ktorý zo Žiliny sa stal členom našeho tímu, mechanického tímu, alebo teda toho sprievodu, ktorý tam chodí okolo tých aut. Máme chlapca, ktorý chodí v Bratislave na automobilovú priemyslovku strojnícku, ale teda automobilový smer, a máme študenta vysokej školy, ktorý študuje automobily. To znamená, že my okrem toho, že majitelia chcú prilákať aj širokú verejnosť, ale plus chceme aj dať príležitosť zúčastniť sa na pretekárskych takýchto víkendoch alebo príprave vozidiel aj takéto mládeži, ktorá vyrastá, aby sme si vychovali ďalších následovníkov. A samozrejme ešte doplním úplne na záver, že budeme vďační a budeme sa tešiť aj len obyčajným divákom, fanúšikom, ktorí nás prídu podporiť na každý pretek a budú súčasťou toho nášho stánku a uvidia tú atmosféru a pocítia to, zažijú to na vlastnej koži. Celkom určite po tých prvých skúsenostiach zo Slovakia Ringu stojí to za to. Ďakujem Petrovi Vojtkovi, šéfovi týmu Todos, a Jarovi Homolovi, hlavnému manažérovi Todos Racing. Pekný deň, páni.
Ďakujeme, pekný deň. Ahojte.